Ako vyzerá bezpečný vzťah medzi klientom a psychológom? A prečo je dôležitý? Bezpečnosť vo vzťahu psychológ-klient je samozrejme veľmi dôležitá, lebo sa dotýkame hlboko osobných tém a silných emócií, pri ktorých sa cítime zraniteľní. Je často priam nemožné spokojivo vyriešiť klientové ťažkosti bez toho, aby si on dovolil byť zraniteľný, a je priam nemožné dovoliť si byť zraniteľný, keď sa necítim bezpečný. Bezpečný vzťah vyzerá tak, že psychológ je prijímajúci a považuje každú emóciu klienta za opodstatnenú. Vrátane pocitov hanby a úzkosti spojených s bezpečím v jeho vzťahu so psychológom. Ako dlho potrvá, kým začnem cítiť zmenu? Je to veľmi individuálne, ale zhruba za takých 10 až 15 stretnutí väčšina klientov pozoruje zmeny vo svojom prežívaní, myslení a správaní. Môže to byť aj skôr, ale v niektorých prípadoch aj neskôr.